Čaute, motorradiáci, pozdravujem vás z Gelnice, kde sa nachádzame na podujatí majstrovstiev sveta v enduro, ktoré sa po rokoch vrátilo znovu na Slovensko, čomu sa veľmi tešíme. Za nami teraz je piatok, prebieha prolog. Prolog je takáto skrátená trať, ktorá je umiestnená tu na futbalovom ihrisku. Je to veľmi divácky atraktívne, pretože na malej ploche si diváci hlavne môžu vychutnať také extrémne prekážky. Viac menej počas nasledujúcich dvoch dní tu už bude podnik klasického endura. To znamená, že táto trať s pripojením ďalšieho úseku sa zmení na extrém test. A tuto na kopci a za nami a v týchto horách je potom motocrossový test, ktorého časť vidíme tuto hore na kopci. A v tejto lesnej časti za nami pre zmenu sa schováva tá perla a to je enduro test. Tých jazdcov čaká okruh v tvare osmičky. Ten okruh má okolo 70-75 km a vlastne sú tam presunové úseky, tak ako to je na endure zvykom, ktoré ich presunú medzi jednotlivými meranými testami, ktoré sú, ako som spomínal, tri. Najprv motocrossový test, približne 35 km presun, enduro test, znova presun, do toho extrém test. A toto tí jazdci absolvujú dva a pol krát. Je tu predpoklad nejakého dažďa, môže sa niektoré veci zmeniť. Na tých presunoch tí jazdci majú limity, v ktorých musia tieto úseky absolvovať. Môžeme si chvíľku pozrieť. Tie presuny nie sú len tak, sú takisto vedené náročným terénom a na ich absolvovanie má jazdec presne stanovený limitný čas a na štarte toho ďalšieho testu musí byť presne stanovený čas a minútu. Za každé príchod skôr alebo neskôr sú potom penalizácie. To som vám v skratke tak aj približil pravidla klasického endura. Sme veľmi radi, že po rokoch, kedy sa jazdili majstrovstvá sveta v endura, napríklad v Krompachoch, samozrejme bola tu 6-dňová, či Považská Bystrica, či posledne teda v Košiciach, tak znovu tu máme zatiaľ teda víkendové podujatie. Aj vďaka miestnemu klubu, ktorý pripravuje preteky na vysokej úrovni. To by bolo odo mňa všetko pre toto krátke video. Každopádne vám, ak máte čas, sa oplatí tento víkend prísť pozrieť do Gelnice a hlavne, ak máte tu možnosť, tak sa prísť pozrieť na niektoré z testov. Veľmi dobre dostupný je motocrossový test a čo sa týka enduro testu, tam sa to vyžaduje podľa mňa aj trochu toho chodenia, ale môžete vidieť tých najlepších svetových jazdcov. Samozrejme, okrem nich je tu aj slovenská špička a okrem teda majstrovstiev sveta je tu aj slovenský medzinárodné majstrovstvá Slovenska v endure. Toľko teda odo mňa, všetkých vás srdečne pozývam tento víkend do Gelnice. Príďte sa pozrieť na tento pretek. Majte sa pekne, pozdravujem Závia. Čauko. Medzičas Leo Joyon to má za 50 sekúnd a zhruba rovnako Duka NDN za 50. Je tam medzi nimi nejaká stotinkový rozdiel, ale to je dosť také zanedbateľné, že sa môže pri tomto druhom okružení tráte ešte úplne že strátiť. Je to tak, Leo Joyon, pozrite sa na to dámy a páni, najrýchlejší čas. Joyon, 1.39, fantázia. Fastest time so far, 1:39 seconds and 9400. Amazing result of Leo Joyon. Mm-hmm.